Naším hosťom v druhej časti témy dňa je dnes večer Daniel Lipšic. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Lipšic, nedávno Hospodárske noviny uverejnili informáciu, že ste priznali vedľajší príjem 78 000 eur. Ako sa vám podarilo takúto sumu, ktorá prevyšuje aj váš príjem ministra alebo poslanca, zarobiť? Ja som sa rozhodol po voľbách, že sa vrátim do advokácie. Dostal som ponuku na externú zmluvu od jednej americkej firmy, ktorá robí ústavné právo, najmä teda ústavné právo. Máme pomerne veľa prípadov, niekoľko desiatok prípadov na Európskom súde v Štrasburgu. Je to oblasť, ktorá ma zaujíma, ale čo je dôležitejšie, by som povedal k tomu, že vždy som tvrdil, že je dôležité, aby politik mal aj svoju profesiu, v ktorej je dobrý, ktorá ho baví a ktorá ho vie dobre uživiť. Robí ho to v politike nezávislejším, robí ho to v politike slobodnejším, nebojuje úpeto, to znamená, môže si stanoviť určité mantinely, pretože vie, že od politiky nie je závislý. Je pravda, že ten zárobok sa... Dokončite, nech sa páči. Dokončil a boli by to len slova, keby som to nenaplňal. Ja som sa do advokácie vrátil aj počas prvej našej opozície, počas prvej Ficovej vlády a aj teraz. Je pravdou, že ten zárobok sa viaže k zhruba polročnému obdobiu? Viaže sa, ja som tú zmluvu podpísal od 1. mája, čiže v princípe berte to za tých, asi to je koľko mesiacov? 7 mesiacov? Áno. No, ste plácom DPH v prípade, že ste zarobili takúto sumu? Som plácom aj DPH, to znamená, že v princípe 40% z tejto sumy, to znamená DPH dan z príjmu, ide na dane. Máte presne pravdu. A koľko hodín ste strávili prácou pre túto americkú neziskovku? Pracujem na konkrétnych prípadoch, oni majú pobočku vo Viedni, čiže dochádzam aj tam, trávim tam podľa potreby, na akých prípadoch pracujem, ale pomerne veľa času. Koľko zhruba? Je to náročné? Hodín, stovky hodín? No stovky hodín určite. Stovky hodín. A sú to zaujímavé prípady, mňa to posúva ďalej a musím povedať, že ešte raz, sú to teda moje legálne príjmy. A to by som rád teda k tomu niečo povedal. Ja si myslím, že je fajn, keď človek má svoju odbornosť, robí ho to slobodnejším a má legálne príjmy. Na Slovensku ale problém v politike je trošku iný. To sú príjmy, ktoré sú nelegálne. No, to ktoré nikto nepochybuje o tom. Len aby som to dokončil. Ktoré zrazu na Slovensku, preto na Slovensku dnes nie je účinný zákon o preukázanie pôvodu majetku. Lebo sú politici, ktorí napríklad zháňajú peniaze vlastnou hlavou. No, je to legálny príjem? Máte napríklad vy možnosť v tej veci konať, samozrejme. Pán Bielik, to je problém, pretože... No však ja som aj v tej veci konal. A poviem, čo sa stalo hneď. Čiže problém naozaj je v tom, že máme tu na politikov, ktorí majú zjavne nelegálne príjmy. Sú o tom dokonca dôkazy, veď my sme začali konať, ak si pamätáte, sme začali trestné stíhanie vo veci zmluv, kedy jedna konkrétna strana, konkrétne strana Smer, mala predávať miesta na kandidátke za sponzorské dary. Že? No. Prokuratúra to hneď stopla. O niekoľko dní na to. A to je aj problém, prečo hovoríme v novej väčšine, pán Bielik, nie dôkazy, že pokiaľ sa tu nevyčistí justícia, pokiaľ bude justícia uzavretý systém, kde fungujú mnohé necharakterné praktiky, tak sa nepohneme ďalej. Dobre. A poviem vám druhú ešte vec k tomu. No. Justícia, keď ste sa pýtali pána Freša, že aké má opozícia návrhy na riešenie nezamestnanosti, ja vám konkrétny návrh poviem. Problém alebo bariéra v nezamestnanosti na Slovensku je tá, že nefunguje justícia. Máme skorumpovaných mnohých sudcov a prokurátorov. Preto my hovoríme, že ľudia proste musia voliť prokurátorov a sudcov sami. Dobre. Inak tu budeme mať kastu ľudí, ktorá stojí nad zákonom, zháňa peniaze vlastnou hlavou, predáva miesta na kandidátke, odchádza síce s korzičkami z politiky, ale potom postaví veľké haciendy. Ako je to možné, že na Slovensku doteraz nie je ani vôľa prijať efektívny zákon o preukazovaní pôvodu majetku. Aby aj politici, ale nie len politici, museli preukázať, z akých legálnych príjmov svoj majetok získali. Dobre, nechal som vás dokončiť. Teraz sa vás ale opýtam, či sa náhodou tie vaše slova nevzťahujú aj na vás. Vzťahujú sa aj na mňa. Znamená to teda, že ste si úplne istí, že všetky vaše kroky, čo sa týka vašej právnej praxe, vášho pôsobenia ako advokáta sú úplne čisté v poriadku? Áno, som o tom presvedčený. Koľko klientov ste v živote zastupovali? Zastupoval som v živote viacerých klientov, aj na Najvyššom súde, aj na Ústavnom súde. Ja nemám počet. Poviem vám príklad. Prečo nemáte počet? Sú to desiatky, stovky opäť? Sú to desiatky prípadov na Ústavnom súde, na Európskom súde, na Najvyššom súde. No a na Ústavnom súde ste už konali ako poslanec Národnej rady, pokiaľ viem? Nie, pán Bielik, nemáte pravdu. No, som konal ako advokát na Ústavnom súde. Ako advokát. Napríklad. Ktorý zastupoval Národnú radu? Ktorý zastupoval napríklad skupinu poslancov. Ako advokát.
Ešte keď som nebol ani poslancom. Takže ešte v politickej kauze. Dobre. Akej politickej kauze? No tak zrejme tam išlo, keď išlo o počet poslancov a istú skupinu. Neišlo o skupinu. Viete, kto môže iniciovať konanie o súlade právnych predpisov na ústavnom súde? Viete kto? No. Môžu to byť buď poslanci, buď vláda, prezident alebo generálny prokurátor. No a vy nikto potom iný. ako poslanec sa ešte raz. Štylujete do role advokáta a idete tam zastupovať? Nie. Ešte, ja som v tom čase nebol poslancom, bol to roku 2001, bol to veľká kauza, teda interrupčný zákon konkrétne. A zastupoval som prípad ako advokát. Pán redaktor, nechcem byť akože... Buď naštudujte najskôr tie veci, tie prípady a potom sa pýtajte. Dobre. Ja som sa pýtal, koľkých klientov ste mali. Zatiaľ ste mi na to neodpovedali. Jedným, ktorá bola Národná rada? Ale nebola to Národná rada, skupina poslancov. Poviem vám ďalší prípad. V roku 2006 bol na Slovensku bola kauza, kedy bola z advokátskej komory vyhodená doktorka Mešencová. Prípad si pamätáte? Nie. Bol to prípad, kedy doktorka Mešencová ako advokátka spolupracovala s políciou na odhalení korupcie svojho kolegu advokáta. Jej kolega advokát ju požiadal, aby zmenil výpoveď jej klient vo veľkej kauze Olejári. Tú kauzu spomínate. To je druhý klient, o ktorom hovoríte, áno? Moment. Táto kauza skončila tak, že ju, napriek tomu, že prejavila odvahu, spolupracovala na odhalení korupcie, ju advokátska komora vyhodila z komory. Považoval som to za neadekvátne, nespravodlivé a som ju zastupoval na Najvyššom súde v tej veci. A aj sme ten prípad nakoniec pomerne úspešne skončili, pretože si myslím, že na Slovensku je tragédia, ak sú nakoniec šikanovaní ľudia, ktorí prejavia odvahu, odhalujú korupciu. Takže to je druhý klient, skupina poslancov, táto pani advokátka, alebo teda... Ja som mal na ústavnom súde veľa prípadov. Ja som mal na ústavnom súde vyvlastňovanie diaľnic, zákaz exekúcie na ústavnom súde. Ja som mal na ústavnom súde kvóty pre menšiny. To sú v princípe teraz, pán redaktor, teraz je 20-ročné výročie ústavného súdu. Pomerne veľkú časť veľmi významných rozhodnutí ústavného súdu som zastupoval ja. Dobre, ale ja sa pýtam stále na počet klientov. To znamená, ak ste niekoho zastupovali v nejakej trestnoprávnej kauze, v občianskoprávnom spore, boli tam aj takí klienti? Boli tam aj klienti v občianskoprávnych veciach, boli to niektoré bývalí sudcovia. Pán redaktor, ale kde sme? No tak ja sa vás pýtam, sme v publicistickej relácii, kde ja kladiem otázky. Boli to desiatky klientov. V trestných veciach obhajoby v princípe neberiem, pretože s tým mám trošku problém. Preto trestné obhajoby... Nie. Ešte, pán redaktor, nechajte ma dohovoriť. Nech sa páči. Obhajujem v tomto okamihu v trestnej veci pána prezidenta Spišiaka. Ano. Ako viete, znovu sa mu stala taká vec, ktorá podľa mojej mienky na Slovensku je to príbeh, ktorý je príbeh nespravodlivý. Ale dokončím. Zostaňme pri tej mojej otázke. Počet klientov. Dokončím. Počet klientov. Ale veď som vám povedal, zastupujem niekoľko vecí v trestných veciach, v civilných a na ústavnom súde. Koľko ten je to prípad... niekoľko? Toho sa snažím dopatrať. Odkedy? Tento rok? Nie, v celej vašej prípadov. Desiatky individuálnych klientov, ktorých ste zastupovali. Desiatky individuálnych prípadov na ústavnom súde, na Najvyššom súde a teraz aj v Štrasburgu. A ešte sa vrátim k tomu Spišiakovi. Považujem to za mimoriadne proste nespravodlivé a neférové, ak je človek stíhaný alebo šikanovaný len za to, že povie pravdu. Pán Spišiak povedal konkrétne, že počas pôsobenia bývalých predstaviteľov policajného zboru bol Karol Melo na úteku. Áno. My sme ho chytili. A to je fakt. Ak za to má byť stíhaný kvôli ohováraniu, tak napriek tomu, že neberiem trestné obhajoby, tak to považujem za svinstvo, pán redaktor. Každý má právo podať trestné oznámenie, žalobu, v ktorej vedie sa tým ľuďom nepáčili konkrétne výroky pána Spišiaka. Ale ja by som sa k tomuto ešte vrátil, lebo to nie je uzavretá vec. No. Tu navedie trestné stíhanie generálna prokuratúra. Dvaja prokurátori generálnej prokuratúry chodia vypočúvať údajných poškodených a ich príbuzných po celom Slovensku. Vy poznáte nejaký prípad trestného činu ohovárania, kde trestné stíhanie vedie priamo generálna prokuratúra a vykonáva vyšetrovanie. Druhá vec. Upozorniť, že otázky kladiem, ja by ste mali lenže ja budem odpovedať a ja by som veľmi rád teda pokračoval mojej odpovede. Ale ja by som tiež rád pokračoval. No len, pán redaktor, v poriadku, len téma proste je tá, že na Slovensku akoby funguje skupina ľudí, ktorí majú pocit, že môžu byť aj nad zákonom. No, a túto skupinu ľudí, pán redaktor, netýka. Túto skupinu ľudí drží nad vodou aj prokuratúra. A preto si myslím, ešte by som dokončil, ak môžem. Preto si myslím, že bez toho, aby sme personálne prokuratúru riešili, tak, aby reálne mohli ľudia voliť svojich prokurátorov a sudcov, sa stav spravodlivosti na Slovensku nepohne. Ďakujem pekne. Ak mám správne informácie, advokátom ste sa stali na základe zloženia justičnej skúšky. Áno.
Boli ste niekedy justičným čakateľom? Nebol som čakateľom, mal som rok praxe ako čakateľ prokuratúry a mal som potom prax ako advokátsky koncipient. Ako dlho? Dokopy to bolo cez 3 roky. No, ja tu mám váš životopis. Ak som správne rátal, v firme Valco & Partners ste pôsobili 9 mesiacov. To znamená, to je rok a 9 mesiacov. Na prokuratúre som pôsobil rok a rok som pôsobil ako právnik vo firme v poradenskom stredisku pre slovenské podniky a banky. No, ale to sa nevzťahuje samozrejme k práci, na ktorú sa skladá justičná skúška. Tam ide to sa vzťahuje o k tej, pozíciu. ale áno. A akým spôsobom? Pán redaktor, justičná skúška v čase, keď som ju skladali ľudia, ktorí mali minimálne 3 roky právnej praxe, z toho minimálne museli mať rok z praxe v justícii, čo ja som mal, lebo ja som mal prax ako právny čakateľ prokuratúry. A to aj viete koniec koncov. Tam ste hovorili o 1 roku, kde sú tam tie 3? Ešte raz. Musel byť minimálne rok čakateľskej praxe na prokuratúre. No. A potom mohla byť ďalšia právna prax. Ja som ďalšiu právnu prax mal v koncipientskej praxi a potom som mal prax. Áno, a potom som mal prax v právnom stredisku pre slovenské podniky a banky, kde som viedol projekt konkurzného práva. Takže si naštudujte môj životopis na budúce. Študujem si a znovu sa vrátim k tej téme, o ktorej sme hovorili. Áno, myslím si, že je strašne dôležité, pán redaktor, aby politici, pokiaľ chcú byť v politike slobodní a nezávislí, mali radi svoju profesiu, vedeli si zarobiť, ale reálne vlastnou hlavou, nie tak, že budú korumpovať. A mňa to robí v politike slobodnejším, mňa to robí v politike nezávislejším, je to podľa mojej mienky správna vec. Dobre. Na Slovensku je problém, pán redaktor, Zostaňme, už sa zase vraciate k problémom Slovenska, ale ja sa chcem držať vašej osoby. Ak dovolíte, naozaj tá prax v tej inštitúcii, o ktorej hovoríte, dal som si to vysvetliť, mám tu aj konkrétne citácie paragrafov, sa nevzťahuje k budúcej práce sudcu. Je tam teda veľmi diskutabilné, či sa to dá zaratávať do tejto praxe. Existuje teda dôvodné podozrenie, že ste nemali tie 3 roky praxe, ktoré sú nutné na to, aby ste mohli... A to máte vy také podozrenie dôvodné? Mám alebo tu... ho má pán Harabín? Nie. Pán Harabín tu nie je a takisto od neho nemám žiadny list. Vychádzam napríklad z jedného blogu, ktorý bol zverejnený. Dnes už novinári majú viacero možností a môžu vychádzať. Je tam podpísaný konkrétny človek. Ide naozaj o tie 3 roky. Ak ste teda neboli justičným čakateľom, boli ste teda čakateľom na tej prokuratúre, ako hovoríte, máte 9 mesiacov praxe v kancelárii Valco & Partners, kde ste potom sa dopočítali tých 3 rokov. K týmto vašim blogom, môžem ešte sa k tomu teda vyjadriť? No, ja sa vás pýtam na tie 3 roky najprv. Ale veď som vám to odpovedal už, odpoviem vám ešte aj tretíkrát, ale k tomu sa neskôr tým blogom vyjadrím. A to je naozaj predstava toho, aké pomerne odlišné naše dva svety sú. Tieto blogy sa začali objavovať na rôznych anonymných stránkach v čase, keď sme začali vyšetrovať Gorilu. Boli to prípady, že som agent vojenského spravodajstva. Ja mám boli to prípady z roku 2013. To je jedna webová stránka, boli to prípady práve, na ktoré vy upozorňujete. Je to v princípe na jednej stránke vznikli tieto blogy. Nie pred rokom 2012, ale ako náhle som začal vyšetrovať kauzu Gorila. Pamätáte si to, keď začali vznikať spravodajské materiály, že som agent vojenského spravodajstva? Keď bola zverejnená, predtým ako minister spravodlivosti ste v tej veci nerobili vôbec nič. Nechajte ma dohovoriť. To znamená, vtedy začali vznikať falošné materiály na internete, ktoré ste si teraz vytiahli. Fajn. A poviem vám, v čom je veľký rozdiel v našich dvoch svetoch. Rozdiel v našich dvoch svetoch, pán redaktor, je ten, že moja snaha je, aby oligarchia na Slovensku mala čo najlimitovanejšie možnosti. Vy tu v televízii TA3 máte uputávky, kde slovenskí oligarchovia, vrátane pána Haščáka, želajú vašej televízii všetko dobré. Však fajn. To je úplne v poriadku. To je úplne legitímne. Zdržme sa, prosím, len vám chcem povedať, že proste to sú dva, by som povedal, nezlučiteľné svety. No áno, sme napríklad dvaja rozliční ľudia. Ak dovolíte, mám tu konštatovanie. Vedúci projektu konkurzného práva v poradenskom stredisku pre slovenské podniky a banky. Samozrejme, reálne teda počítame možno 1 rok. Táto prax nemá nič spoločné s potrebami praxe justičného čakateľa. Ale ešte raz, pán redaktor, v čase, keď má, samozrejme. A v čom? Pretože to sú prípady, ktoré boli na súdoch. Konkurzné právo je súdne právo. A ešte raz, v čase, keď som robil justičnú skúšku, tak sa vyžadovala jednoročná prax justičná, alebo teda prokurátorská, a ďalšia právna prax. Musím povedať, nemáte pravdu, pán redaktor. Nemáte pravdu, pán redaktor. A v tomto môžem vám ocitovať uznesenie Ústavnoprávneho výboru Národnej rady z 19. februára 2002. Pán redaktor, o tom, že 5 zamestnanci ministerstva nechajte teraz vy mňa, prosím, ktoré prijímali poslanci za HZDS. Nechajte ma dohovoriť, prosím. O tom, že 5 zamestnanci ministerstva spravodlivosti, tí ďalších 4 nebudem menovať, vrátane vás, Daniel Lipšic,
V čase po 1. decembri 1999 sú tam pochybnosti o tom, že ústavne a zákonne konformným spôsobom zložili odbornú justičnú skúšku, pretože ani jeden z nich v rozhodnom čase nespĺňal jeden zo základných zákonných predpokladov absolvovať prípravnú službu justičného čakateľa. Pre právny názor vyjadrený v liste ministra spravodlivosti republiky z 11. januára 2002 by muselo byť platné a účinné prechodné ustanovenie o ustanovovaní sudcov v časovo vymedzenom období a tak ďalej. Je to dokument, ktorý vyplynul z ústavnoprávneho výboru. A ústavnoprávny výbor sa vyjadruje, čo je zákonné a čo nie. Pán redaktor, druhú poznámku. No, je to spochybnené to... A teraz ja budem reagovať. No nie, teraz ešte dohovorím, lebo ste niečo povedali, je tu spochybnené to, že ste mali trojročnú prax. Pán redaktor, tí zvyšní kolegovia, čo boli na ministerstve spravodlivosti, sú dneska sudcovia. Áno. Menovala ich do funkcie súdna rada. No. Na základe toho, že zložili justičnú skúšku. Ktorá podľa tohoto dokumentu vy hovoríte, že... Aj vy ste boli zapísaní do zoznamu advokáta na základe tej justičnej skúšky. Pokiaľ by súdna rada, ktorú viedol v tom čase pán Harabín, mala pochybnosti o zákonnosti justičnej skúšky a nie politické prekáračky, tak by ich asi do funkcie sudcov nevymenovala. Takže nie je ani pravda, že vlastne to absolvovanie justičnej skúšky ste sa navrhli sám seba? Nie, to nie je pravda. A ako to bolo? Nie je to pravda. Nie je pod tým návrhom váš podpis? Nie je pod tým návrhom váš podpis. Nie. A ako to teda bolo? Kto vás navrhol na tú justičnú skúšku? Justičnú skúšku na ministerstve spravodlivosti vždy podpisoval minister spravodlivosti. A podpisovali všetkým zamestnancom ministerstva spravodlivosti, ktorí mali adekvátnu prax za sebou. Takže pán Jan Čarnogórsky vás navrhol na justičnú skúšku? Áno, samozrejme, že áno. Môžeme si to u neho overiť? To si môžete u neho overiť. Dobre, ako teda hodnotíte ešte raz ten ústavnoprávny výbor a jeho výrok? Redaktor, bolo by dobre, keby ste ma počúvali. Aho. To znamená, že kolegovia, ktorí tam sú spomenutí spolu so mnou, sú dnes väčšinou sudcami. Do funkcie sudcu ich menovala súdna rada. Súdna rada, ktorej predsedal zrejme ešte v nejakom čase pán Harabín. Však? Ak by súdna rada mala pochybnosti o zákonnosti justičnej skúšky, tak ich zrejme nevymenuje. No možno nemala tieto informácie, ktoré máme k dispozícii dnes. Pán redaktor, veď ten ústavnoprávny výbor bol ešte predtým. Ale vrátim sa znovu späť k tomu, čo som začal, lebo kvôli tomu ste ma zavolali. No, k tým peniazom, k tým 78 000 eurám, ak dovolíte teda ďalšia otázka. Nie je to teraz skôr tak, ak teda sa pozerám na vašu právnu prax, neuviedli ste celkový počet klientov, individuálnych klientov, ktoré ste zastupovali. Ja som konkrétne prípady klientov vám uviedol. V poriadku, ale nie presný počet. To znamená, tam ešte nemáme úplne jasno. Nie je to teraz skôr tak, že si vás tá neziskovka platí nie ako právneho experta, ale ako politika? Pán redaktor, ja som vyštudoval právnickú fakultu na Slovensku aj v Spojených štátoch amerických. Áno. Táto neziskovka je to právnická firma, ktorá nemá žiadne vzťahy, ani obchodnoprávne, ani iné so Slovenskom. Absolútne žiadne. Venuje sa ústavnému právu a je to doména, ktorej sa venujem aj ja. Venuje sa interrupciám, venuje sa potratom, venuje sa iným veciam, ktoré môžu spadajú do vášho svetonázoru, už keď sme sa o tom rozprávali. Venuje sa ústavnému právu. Ja som vám poviem to na príklade. Prečo sa americká neziskovka venuje ústavnému právu na Slovensku? Nie na Slovensku, v Európe. Alebo v Maďarsku, ako som pochopil? Nie, v Európe, pán redaktor. Teraz bolo výročie ústavného súdu však. Pozrite si včerajšie vydanie denníka SME. Je tam 10 najvýznamnejších rozhodnutí ústavného súdu za 20 rokov. 3 alebo 4 z nich som zastupoval ja. To znamená, pán redaktor, ja by som kvátna ani z mojej strany o mojej odbornosti v práve alebo ústavnom práve. Nie, ja sa stále pýtam na to, ako ste sa vlastne stali advokátom. Ak je spochybnené, že ste mali 3 roky praxe. Ale to nie je spochybnené. Ako je možné, že zarobíte 78 000 eur, keď dohromady, ak som to zrátal. Ja vám poviem, ako je to možné. Hneď keby ste mali pravdu s tými vašimi argumentmi, čo týka tej advokátskej praxe, sú to asi 3 roky. To nie je pravda, pán redaktor. Ja som bol v advokácii. Mňa zastupovali vážni advokáti, ktorí sa v živote k takýmto sumám nedopracovali. Pán redaktor, ešte raz. Takže k tej sume vám k tomu niečo poviem ešte raz. Ja som bol v advokácii ešte 4 roky počas prvej Ficovej vlády. To ste si zabudli povedať. Nezabudol, akurát sa to neuvádza v vašom životopise. Ale ja som bol advokátom, v tom čase som si obnovil licenciu. To je jedna vec. Inak by som nemal zastupovať veci ani na Najvyššom súde, ani na Ústavnom súde. To je prvá vec. A ľahko sa to dá verifikovať. No dobré, ale druhá vec, pán redaktor. Pán redaktor, nie, to bolo, však samozrejme, že po zapísaní, ale hovoríme o právnej praxi. Ja sa pýtam na ten samotný zápis a na tú justičnú skúšku. To už som asi povedal asi 3-krát. No dobre, len aby ste hovorili k veci. Len som to už povedal, takže prosím vás, počúvajte, ste sa nabrifovali, fajn, ale počúvajte, čo vám hovorím. Čiže to je prvá vec. Druhá vec je, môj zárobok, lebo to je vlastne môj externý klient, zodpovedá absolútne zárobkom, ktoré sú v stredne veľkých právnických firmách v Amerike. Úplne presne. Ja som skončil Harvard v Spojených štátoch, pán redaktor. Áno. Za vlastné? To znamená, nie. Mal som štipendium Fulbrightovej nadácie.
Môžete si to overiť. Je to nadácia, ktorá je slovensko-americká. Takže teraz priznáva štipendia. Neziskovka, vtedy vám poskytla štipendium nadácia. Pán redaktor, Fulbrightová nadácia. Opäť sa pýtam, či to nesúvisí skôr nie s vašou právnou odbornosťou, ale s vašou funkciou politika. Ja som Fulbrightové štipendium dostal v roku 97. Ja som v politike v tom čase nebol. Ale Fulbrightová nadácia. Vy možno zabúdate, pán Lipšic, že my sa poznáme trocha dlhšie, zhruba od našich 18 rokov, keď ste už pôsobili v mládeži KDH. Vy viete, čo je Fulbrightová nadácia? V mládeži KDH ste už pôsobili. Nepôsobil som v mládeži KDH nikdy. Vytvorili ste si stredoškolský parlament. My sme sa prvýkrát stretli totiž v Slovenskej jednote stredoškolákov, z ktorej ste odišli a vtedy ste už začali viac menej pôsobiť ako politik. Pán rektor, v mládeži KDH som nikdy nepôsobil. Čiže si to dobre najskôr naštudujte a potom k tomu niečo povedzte. No, ja si to pamätám, že nemusím naštudovať tieto veci. Ešte raz, v mládeži KDH som nikdy nepôsobil, ak sa naštudujte. Druhá vec. Ja som dostal, viete, čo je Fulbrightová nadácia? Viem. Je to nadácia, ktorá je vytvorená zmluvou medzi Slovenskom a Spojenými štátmi, ktorá sa týka vzdelávania. Robia konkurzy pre postgraduál, v tom čase pre Mal som tu možnosť prostredníctvom Fulbrightovej nadácie navštíviť Spojené štáty. No, tak teším sa ja. To znamená, dostal som ich štipendium, išiel som na Harvard. A je to dobrá škola, vás musím ubezpečiť. A tá ponuka, ktorú som dostal od Američanov, tejto americkej firmy, bola práve zodpovedajúca absolútne priemerným zárobkom v amerických firmách. Dobre. A musím povedať, že viete, čo je najväčšia tragédia politikov na Slovensku? Povedzte. Že sú závislí existenčne, finančne a ľudsky od politiky. Vtedy sú schopní robiť akékoľvek kompromisy, len aby zachovali si svoju politickú kariéru. To znamená, vy si takýmto spôsobom privyrábate, aby ste boli nezávislí. Ja som povedal na začiatku, hovoril som to, keď ste si spomínate moje rôzne vyjadrenia, robím to roky. Hovorím roky, že by politik mal mať svoju profesiu. Či je to lekárska, či je to právnická, či je to učiteľská, v ktorej je dobrý, ktorá ho vie dobre uživiť, ktorú má rád, ktorá ho baví, lebo ho to robí v politike slobodnejším a nezávislejším a na tom trvám a to si myslím, že to je správne. Dobre. A znovu sa vrátim k tomu, že na Slovensku je ešte raz tú otázku. Neplatia si vás skôr ako politika, ale ani ako právneho experta? Ja robím na prípadoch na Európskom súde pre ľudské práva. Vy si myslíte, že americká firma má záujem o slovenskú politiku, ktorá na Slovensku nemá žiaden záujem? Nie, o to, čo si ja myslím, ale to, čo možno naši ľudia, ktorí sa na nás pozerajú, považujú za normálne. To si vy myslíte, lebo to je absurdné. Ak som sa pýtal viacerých advokátov, ktorí majú teda, povedzme, rovnaké vzdelanie ako vy, jednak s takýmito sumami sa zatiaľ nestretli, a to teda žijeme v jednej krajine, dúfam. A takisto hovoria, že na takéto práce by museli mať naozaj oveľa viac praxe, a zdvihli teda obočie nad tou sumou a nad tým, akým spôsobom ste sa k nej dostali. Plus, oni hovoria o vašej celkovej praxi advokáta. Prosím? Kto vám to povedal? To sú moje zdroje, ktoré si ja môžem nechať pre seba, ale verte mi, že sú naozaj autentické. Kliknite si na internet a zistite si jednu vec. Áno. To sa dá ľahko zistiť, lebo ten priemer je daný na internete. Áno. Aký je priemerný zárobok advokáta v stredne veľkej americkej firme? Kliknite si a zistite si. Zistíte. Takže jednoducho pracujete pre americkú firmu a týmto to všetko vysvetľujete. Zistite si, je to na internete. Aká je teda vaša hodinová sadzba? Si aj vaši čitatelia, nie je to hodinová sadzba, trávim vo Viedni v princípe v pondelok, keď nie je parlament, ešte väčšinou jeden deň v týždni. Môžeme hovoriť aj o prípadoch, na ktorých pracujem, ktoré sú na Európskom súde, sú veľmi zaujímavé. Takže trávite tam pondelky a tvrdíte, že to sú stovky hodín? Trávim tam pondelky, ešte jeden deň v týždni, niekedy cez víkendy, večere pracujem aj z domu. A to sú stovky hodín. Za pol roka, keď narátame pondelky a piatky, to sú stovky hodín. To sú stovky. Tak ste si istí, že sa dostaneme k stovkám hodín? A víkend, samozrejme. A víkendy? Samozrejme. Ubezpečujem vás, že americká právnická firma... To je paušálna suma alebo hodinová sadzba? To mám paušálnu sumu na mesiac. A aká je teda mesačná paušálna suma? Tá mesačná paušálna suma teraz je okolo 5 000 eur. 5 000 eur. Z toho teda sa vyskladalo tých 78 000 za pol roka? Áno, z toho sa vyskladalo... Ja som mal, pán redaktor, hovorím teraz, aká je tá suma. Ja som mal do novembra paušálnu sumu, lebo som tam robil častejšie, som tam robil v zásade viac dní v týždni. Som tam vtedy mal asi dvojnásobne. Teraz som skrátil si svoj úväzok. V úvodzovkách, znovu ma neberte za slovo, je to externý klient na polovicu. To znamená, kvôli za 7 mesiacov po 10 000 z toho je tá suma vyskladaná podľa vás? No, nie že... Takto. Poprvé, kedykoľvek, ak mi dovolí teda môj klient, takú zmluvu zverejním, konec koncov ja priznávam dane, to znamená, daňový úrad má moje zmluvy, môžete do nich zrejme možno aj nahliadnúť. Áno, od 1. mája minulého roku
do konca novembra, bola tá paušálna suma okolo 10 000, odtedy je 5 000. Ja som si musel skracovať svoje záväzky práve kvôli tomu, že mám povinnosti na Slovensku a chcel som ich vedieť zladiť. A okrem toho ešte... Ja vás upozorňujem, že pozerajú sa na nás ľudia, ktorí zarábajú 300, 500, 700 eur, takisto aj právnici, ktorí zarábajú menej. Takže urobia si asi svoj názor. Ak dovolíte, môžete vyvrátiť dôkazmi, že tá súčasná billboardová kampaň, ktorá je takmer na celom Slovensku a ktorú realizujete, plus vydanie knihy, ktoré sa myslím uskutočnilo, alebo teda je prezentácia v pondelok, nie je financovaná z týchto peňazí? Z peňazí tej americkej neziskovky? Nie, to je absurdné. Ja som daroval Novej väčšine 10 000 eur legálnym darom z mojich príjmov. Z týchto peňazí, ktoré ste si zarobili aj v tej neziskovke? A teraz neviem, či z peňazí, ktoré sa robili v parlamente, ich nemám rozdelené na účte, pán redaktor. To znamená z mojich legálnych príjmov. Z mojich legálnych zdanených príjmov. My máme darcov Novej väčšine na internete. Každý si ich môže pozrieť aj vy. Ano. To znamená, z toho tá kampaň bola hradená, aj tá kniha, ten celkový náklad bol približne 30 000 eur. Ale vrátim sa znovu k tomu, lebo, pán redaktor, podsúvate ľuďom, áno, môj príjem je vysoký. Ja som dlhé roky študoval som aj na Harvarde. Nechcem byť teraz príliš, aby to nevyznelo príliš riešitne, ale tí vaši advokáti, ktorí vám rozprávali, koľko potenciálne zarábajú, oni majú diplom z Harvardu? Nemajú diplom z Harvardu, ale zastupovali ma v podľa ťažkých mojej mienky, kauzách. A ja som povedal konkrétne ťažké prípady, jedný z najťažších prípadov, ktorým zastupoval ja na ústavnom súde. Redaktor, ale tomu sa ešte predsa len vrátim k tej podľa mňa základnej myšlienke. Problém na Slovensku naozaj je ten, že politici majú buď legálne príjmy, ktoré zdania, ale budem to hovoriť opakovane, ak sa nenahnevate, ja budem hovoriť áno, to, čo si myslím, že je pre Slovensko najpodstatnejšie. Nevypadli z kontextu. Ale dovoľte mi teda otázku. A problém na Slovensku je ten, že na Slovensku mnohí politici nepriznávajú svoje nelegálne príjmy. A moja otázka znie, kedy na Slovensku... No, keď niekto povie v hlas podobný premiérovi, že zohnal hlas podobný premiérovi, pánovi Ficovi, povie, že zohnal vlastnú hlavu 70 miliónov. Chcete tvrdiť, že premiér má nelegálne príjmy? A tá nahrávka hovorí o čom? Ja neviem, o čom hovorí. Ja som ju nepočul a nevidel som ani posudok žiadneho znalca, ktorý by potvrdil, že to bol hlas premiéra. A ten posudok znalca, viete, prečo nikdy nebol urobený? Pretože prokuratúra generálna stopla trestné stíhanie. A prečo stopla? Pretože na Slovensku asi na to mala nejaký dôvod. To je docela možné, pán redaktor. Ale tragédia... Môžem dokončiť? Čo si myslím, že je na Slovensku problém, je naozaj ten, že máme tu na justičné elity, ktoré vytvárajú z niektorých ľudí, ktorí stoja nad zákonom. No práve preto som vám dnes skladol tieto otázky, či je to vo vašom prípade v poriadku. Zjavne áno. A problém naozaj je ten, že pokiaľ, pán redaktor, vaše hodnotenie ma až tak nezaujíma, ale čo si myslím, že je podstatné je, alebo dôležité, že pokiaľ nevymeníme a nezmeníme systém kreovania justície, súdnictva a prokuratúry, lebo dobre, to už ste spomínali. Dovoľte mi poslednú otázku. Na billboardoch je napísané, že Slovensko potrebuje lídra. Koho ste tým mysleli? O lídrovi Slovenska rozhodli voliči. A dokonca si myslím, že by voliči... Na tom billboarde, koho ste tým mysleli? Ešte raz. O lídrovi Slovenska rozhodnú vo voľbách voliči. V tomto ja sa spolieham na to, že vôľa voličov bude vždy rozumnejšia. Je tam toto konštatovanie a vaša fotografia, mysleli ste tým seba? To nechám na vaše uváženie. Ja som tým nič nemyslel. Ja si myslím, že voliči by mali rozhodnúť, a určite by nemali rozhodovať o byti a nebyti Slovenska, o vývoji Slovenska, o justícii Slovenska, oligarchovia. Preto som povedal, pán redaktor, že preto som povedal, že naše dva svety, váš a vašej televízie, a ten môj a náš a väčšina ľudí je iný. Vy máte tu ako hlavných gratulantov veľkých oligarchov, pána Haščáka. Sú to ľudia, o ktorých sa najviac rozprávali. Keby ste rozumeli reklame, tak to pochopíte. Ja vám to nevyčítam. Ja len hovorím, že naše svety sú veľmi odlišné. Ďakujem. To ste hovorili. Príjemný večer. Podobne aj vám. Ďakujem, že ste prišli. Dámy a páni, téma dňa sa končí. Ďakujem za vašu pozornosť i čas, ktorý ste venovali vysielaniu televízie TA3. Pri ďalšej téme dňa sa stretneme opäť zajtra v rovnakom čase.